Zdar všetci, moje meno je Nukleár a vítajte pri simulátorne extrémne jebnutých jumpscarov, alias Five Nights at Freddy's. Minule sme skončili pri načítávaní tretej noci, ja už som nemal gule na to, aby som to spustil, už som bol dosť vynervovaný, takže teraz ideme na tretiu noc. Pokúsime sa to dotiahnuť do tej štvrtej. Bohužiaľ už pravdepodobne tam ide aj Golden Freddy, neviem či je to jednotke alebo dvojke, ale proste tam ten pedobear, čo to tam začalo, že it's me, tak to by mal byť Golden Freddy, čo to tam sedí. Počkaj, prečo to hneď mi dalo? No. Počkajte. Toto by mal byť niekde vlodáč. No, to zdvihni. Zdvihni tá! Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things are getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuck ready soon, try playing dead. You know, then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. What the fuck? If they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side. Počkať. Teraz sa tá energia míňa nejako moc rýchlo, mi príde za prvé, a za druhé do prdele, prečo už sú hneď v pohybe. Ja viem, tretia noc, dobre, pochopím, chcú ma tam nasrať do toho kostýmu, ako môžete vidieť na mojej doputávajúcej onej, ako stránke, nebo jak to povedať, ale jakože vážne? Ja sa bojím. Ty zálež naspäť, ja ti hovorím zálež naspäť, lebo ja ti do prdele hovorím zálež naspäť, lebo ja prisahám Bohu. Niekto už ide. Je ešte len prvá hodina. A ja už mám 78%. Like, what the fuck? Ja prisahám Bohu, že jak ma teraz hneď zabijú, chytím notebook a mrtnem ho o podlahu. Najväčšie starosti mi robí len túto Foxy, lebo ako ja sa tuto pozerám každú chvíľu. Len proste ako náhle sa ten zmrd rozbehne, tak ja môžem ísť akorát tam ďaleko, do pičice, jak sa hovorí. No tak, hodiny, pome. Túto hru hrám na schvál, aby som sa trošku zobudil. Nie. Nie. Freddy. Nie. Ja hovorím, že nie. Freddy, ty zalez naspäť, dúfam, že Bonnie sa dneska nepohne, lebo to je či zmrt, ten sa hýbe najviac, a Chica tá dúfam, že tiež nie. Lebo tá má najhorší jumpscare. Tak keď otvorí tu jej papulu. Ale má naozaj už nasraté v trenkách. Ježiš, tá hudba.
Tá Freddyho hudba. Neviem, muselo ju tam byť počuť, muselo. Aha, už viem prečo sa mi ide čeká. Má tu svoj cupcake. O! Freddy už ide, aha. Pusinku. Som myslel už, že to nestihne zatvoriť. No ako náhle ide proste... No mŕtka. Dobre. Srdce mám v hrdle. A čakám, kedy príde buď Freddy, Bonnie alebo Chica. Alebo Golden Freddy lomeno Foxy. Nine? Ne. Proste, že nie. Ja hovorím do prdele proste, že nie. Nič nebude. Žiadny smiech. Ani dábelský, ani žiadny iný. Mrdat. Už zás ideš? Zasa hudba. Už zasa pôjde, aha, čekujte Foxyho, už zasa pôjde. 3, 2... No chlapci, koľko chceš mi lácik mať, nic nebude, nepustím tete. What the fuck? What the... Prečo? Dobre, takže... What the fuck is this? What kind of cheat you have, Freddy? Je 5 hodín. Opováž sa na mňa teraz vybehnúť, ty zmrd, lebo ja prisahám Bohu nechcem rozbiť notebook. A do tej kamery sa nepozriem. To ma nedonútiš, ani za nič. Viem, že vtedy vyletíš, takže nie. Nič nebude. Nič nebude. Vôbec nič. Nope. Nekúknem sa proste, že nie. Ani za Boha, ani za národ, ani za teba. Kúkni sa do tej kamery sám a vystraš sa sám. Nič nebude. Proste, že nie. Keď je 5 hodín, tak už nie. Keby boli 3, dobre, do tej... Dobre, nenalákal som sa, ale nasral som sa. Prečo? Vidíte, a takto som skončil. Bolo 5 hodín. Ja som sa tam mal zatvoriť. Ja som sa tam mal pri sám Bohu zatvoriť. Toto ma nasralo. Prečo bohatstvo? Foxy zasratý. Môžu to ja fakt, že... Toto ma nenalakalo. Toto ma nasralo z toho dôvodu. Bolo 5 hodín. Napravo mi neišlo zatvoriť. A áno, keby sa kúkne do tej kamery, vedel by som o Foxy. Lenže... Proste... Neviem... Nasralo ma to dosť. Ešte raz túto noc, ak ju nezvládnem, no tak... Sorry, nezvládnem, bude v ďalšom videu zasa, no. Po prvom FNAFku mi povedala kamarátka, že jačím jak baba.
Oh. Nejde? Jeee. Vidíš, Freddy, teraz ja serím teba. Zasa si preč už. Oh. Počúvajte chvíľu to pozadie. Fakt, len chvíľku to pozadie. A tentokrát som nemusel 10 minút čakať, aby som nabral gule a zapnúť túto hru. Tentokrát som to rovno zapal, to je rekord môj nový. No čo, táto mrtka ešte nevylezla, aha. Mám blbo rozmiestnenú elektrinu. Táto hra je ťažká v tom, že tuto tá blbá energia. Tá proste vie dobre a už je aktívny. To ma nasralo. Ty kokos, keby ísť zrovna prehodiť na tých 6 hodín, tak asi by som ten notebook naozaj fuck this. Chica. Here is your cupcake. Ready? Hej, Chica, toto sa mi nelúbi. Samovolné premiestňovanie behom noci je tejto reštike zakázané, takže pekne na miesto. Foxy, ty dobre, ty si dobrý. Aj vy dvaja, dobre. Túto robotu by som nemohol mať z toho dôvodu, že tu je pavučina, tu je plno káblov, technika z 80 rokov, jeden blbý ventilátor a určite by som nerobil niekde, kde sú zasratí roboti. Prosím vás napísať do komentov, prečo mi tedy neišli tieto tlačítka. Víš, som sa zlákol, som si to dal na ksich omylom pohybom myši, bože môj, ja sa zlaknem všetkého. Ja ťa počujem. Ja ťa naozaj počujem, ty si nemyslíš, že ja mám uši nejaké... Aha, už to začína. Ja byť týmto strážcom schytím všetku tú techniku, čo tam vidíte, napchám sa pod stôl a tam sa zabarikádujem. A taká otázka, prečo vlastne tu prdele Áno, a teraz som prdele. No hovorím, aha. Ja som vedel, že tam bude ten jumpscare, takže toto som sa nenastrašil našťastie, lebo keby sa zasa nalakám teraz, toto by som sa určite nalakal. A do prdele, toto ma sere, že tá Chica ako náhle hento je,
tak proste zablokuje vám to, takže už mi to do komentov písať nemusíte. Ako náhle hentam sa dostane čika, tak proste to nejde spraviť a proste kúknete sa do tej kamery a dáte ju dole a it's like dobre, bohužiaľ nejaké extra jumpscary neboli, prepáčte mi naozaj, nedal som túto noc, dám ju na budúce, aspoň teda dúfam, pokiaľ zasa hentá vymrdaná, poviem jej tak, že piča ma zasa, nie že úvodzovky vystraší, že dobre, dúfam, že sa simulátor extrémne vyjebaných jumpscarov ľúbil a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zdar!